Aj v tomto roku bolo dôležitou súčasťou oslav Dní mesta udeľovanie verejných ocenení. V našom meste máme veľmi peknú tradíciu, že pri príležitosti oslav Dňa mesta udeľujeme osobnostiam, ktoré sa naozaj zapísali do života nášho mesta výraznými písmenami ocenenia. Udeľujeme viacero druhov ocenení. Dneska sme udelili ocenenie Čin roka, potom sa udelili ocenenia verejnosti za zásluhy a cena primátora mesta. Prečo mesto každoročne podporuje túto tradíciu a oceňuje vybraných ľudí a kolektívy? Je to tradícia, ktorá má už 10 rokov a je to veľmi dobrá tradícia, pretože ocenenie osobnosti obyvateľov nášho mesta, ktorí robia dobré meno v Považskej Bystrici či doma či v zahraničí, je takým verejným poďakovaním týmto ľuďom za to, že nášmu mestu venujú svoj voľný čas, za to, že mu venujú svoje prostriedky, za to, že sa snažia pre naše mesto na poli kultúrnom, spoločenskom alebo športovom urobiť v rámci svojich možností čo najviac. A ide naozaj o osobnosti, o ľudí, ktorí výrazne pomáhali a ktorých renome prekračuje rámec Slovenska. Cenu primátora mesta získal Eduard Koval za dlhoročnú aktívnu podporu športovej, kultúrnej a vzdelávacej činnosti mládeže, ako i za podporu zdravotníctva v meste Považská Bystrica, a Ladislav Bačík za dlhoročnú aktívnu podporu športového života v meste a za osobný prínos pre rozvoj stolnotenisového klubu Považská Bystrica. Veľmi si vážim tohoto ocenenia a to, že mesto vlastne vie oceniť aj ľudí, ktorí v podstate robia v športe, robia pre kultúru a robia to dokonca zadarmo. Priznám sa, že som to neočakával, pretože je to ozaj veľa roboty a ten výsledok je taký pomalší, postupný, ale máme radosť tých výsledkov aj čo sa týka klubu športových, samozrejme ich výsledkov vo firme a takých osobných, takže vážim si naozaj toho ocenenia. Verejné uznanie za zásluhy bolo udelené doktorovi Jánovi Kozánkovi pri príležitosti životného jubilea za celoživotnú prácu v oblasti zdravotníctva v prospech obyvateľov nášho mesta i regiónu a za osobný prínos v oblasti rozvoja anesteziológie a intenzívnej medicíny. Anne Bartoňovej za dlhoročnú pedagogickú a riadiacu prácu, vynikajúce výsledky v oblasti regionálneho odborného vzdelávania a mimoškolskej činnosti. Dnešný deň je pre mňa, ale aj pre moju školu a myslím si, že aj pre moju rodinu takým významným dňom. Ja ocením dlhoročnej práce, keď si uvedomujem, že od 80. roku sa venujem odbornému školstvu, tak sú to naozaj už dlhé roky. Sú to dlhé roky a po dlhých rokoch som sa rozhodla odísť od aktívnej pedagogickej činnosti, o to viac ma dnešné ocenenie teší. Pokladáte to možno aj za také zadosťučinenie, že takto niekto si všimol a ocenil vašu prácu? Áno, samozrejme, pretože nie vždy sa stáva, aby človek bol ocenený primátorom mesta, aby si jeho prácu všimli. Takže ďakujem pekne. Verejné uznanie za zásluhy bolo tiež udelené Teodorovi Kohútovi za dlhoročnú publikačnú a autorskú činnosť venovanú mestu Považská Bystrica a jeho histórii, ako aj za aktívnu prácu a angažovanosť v regionálnych organizáciách a občianskych združeniach. Milade Strakovej za dlhoročnú nezištnú prácu v prospech zdravotne ťažko postihnutých občanov mesta a za osobnú angažovanosť pri ich integrácii do každodenného života. Vladimírovi Šebeňovi za dlhoročnú pedagogickú prácu, aktívnu mimoškolskú činnosť, ako aj za osobný prínos pre rozvoj mládežníckej hádzanej v meste Považská Bystrica. Jednoznačne je isté, že takéto ocenenia sa nedávajú každý deň, tak si to veľmi vážim v prvom rade. A na druhej strane ma to teší, pretože skutočne môžem povedať, že za čas, ktorý som tu v Považskej Bystrici a pôsobím ako pedagóg, ako tréner, ako človek, ktorý sa angažuje vo verejnom dianí veľmi dlho a myslím si, že nielen ja, ale všetci takí ľudia ako ja by takýmto nejakým spôsobom mali byť ocenení. Verejné uznanie za zásluhy získal tiež Ivan Konečný pri príležitosti životného jubilea za obetavú a neúnavnú prácu na poli pastorácie, podporu a rozvoj duchovných hodnôt, ako i za osobný podiel na obnove a rekonštrukcii objektov vo farnosti Považské Podhradie. To je ocenenie predovšetkým nie pre mňa, ale pre mojich farníkov, pre Podhraďanov, Šebešťancov a Orlovcov za tých celých 12 rokov, čo sme spolu doslova bojovali okolo všetkých tých budov, ale nie len hmotných, ale aj tej duchovnej sfére. Ja to vnímam ako ocenenie farnosti, nie moje. Považujete to možno aj za také zadosťučinenie, že si niekto všimol tú vašu celoživotnú prácu? No, dneska som zistil, že patrím aj ja asi medzi ješitných ľudí, lebo mi to celkom dobre padlo. Myslím, že je to dobré
A zvlášť, pretože tie hodnoty kresťanské v dnešnej dobe niekedy sú také hlavne v médiách odsúvané a popri tom ja som presvedčený, že ak tento svet chce nájsť nejaké riešenie, že sa bude musieť tomu vrátiť. Nepôjde to bez toho. Peniaze nevyriešia nič, to treba v srdcia riešiť. Ladislav Pajerchin získal ocenenie In Memoriam za dlhoročnú reprezentáciu a šírenie dobrého mena mesta Považská Bystrica doma i v zahraničí počas aktívnej športovej kariéry, ako aj za rozvoj a podporu mládežníckeho futbalu v meste. Ďalšie verejné uznanie bolo udelené základnej škole Nemocničná pri príležitosti 50. výročia jej vzniku a oblastnému centru ERKO, Hnutie kresťanských spoločenstiev detí. Cenu za čin roka zase prevzal František Halmeš za záchranu vzácneho kultúrneho dedičstva, za obnovu a rekonštrukciu renesančného kaštieľa Burg v Považskom Podhradí a jeho sprístupnenie verejnosti. A tak predovšetkým ako zhodnotenie pekného diela nie môjho, ale aj historického, aj diela, ku ktorému majú ľudia pekný vzťah a prejavujú to svojím záujmom aj o jeho využívanie a o poznanie. A to považujem aj za podnet na také vzrast kultúrneho povedomia ľudí z nášho okolia, z mesta Považská Bystrica aj zo širšieho okolia. Pokladáte to aj možno za také zadosťučinenie, že si niekto všimol tú vašu prácu? No určite. A musím povedať, že je to aj taký nový impuls na to, aby sme sa tomu dielu venovali ďalej a aby sme ho dobudovali do detailov vrátane širšieho okolia a samozrejme dobre premysleli jeho využitie.